Vyzerá to ako od lekárky? Chuj, to sa niekto posral. Bože, to je porciák pre myši. Toto si písať nemusíte, toto na písomky nebude. Hovorila som, že sa máte učiť všetko. Nie som im vôbec nepřišli, že vlastne. A čo povieš vočíkovi? Pán profesor, mám krámy. Nevyvolám. Smikola. Sakra. Zajtra si napíšeme písomku. Ešte tu píšem vetu. Pani učiteľka, však hej, pani učiteľka. Fuj, otvorte si tu okno. Dnes je 29. Vonku je slnečno. K tabuli pôjde Herich. Neklopem, ty hovoríš. Pozbierajte si servitky a upracte si lavice. Zase tie sláčky s hubami. Sorry, students. It's Monday morning. No chlapci, kam idete? Teším sa, ako dostanem jednotku. Ako si mal tú šestku? Bola aj šestka? Bola na druhej strane. Bola aj druhá strana?